najkrajšia. Moja aj pracuje, aj valí. Moja by valila, keby vedela. To je také zlaté, ako sa ma zastáva. Strašne, Emily. Ako si všíma, čo všetko doma robíš? Je veľmi múdry. Môj oco je silnejší ako tvoj. Ale tvoj oco je policaj, to tak musí byť. No čo, je to pravda, jeho otec je policaj. Môj oco je krajší ako tvoj. Už ma to nebaví. Môj oco je múdlejší ako tvoj. Povedal som, že už nehrám. Oli je náš človek naozaj veľmi múdry. Múdry? Má 3 roky, ani sa poriadne nevie zastať svojho otca.